Sympatický hudobník. Hľadáme dom 5-6 árov. Tak. Zhruba štvorizbový, novúčky. Keby bola možnosť. A pekný, samozrejme. Hľadá pokojné bývanie. S týmto sme spokojní? Sme, trošku je to na môj vkus malé. V okolí Bratislavy. Hej, Marek, to je muzikantská izba. Môže byť, že to je znamenie, naozaj toto. Nové bývanie. V nedeľu o 17.50 na Jojke.